Takže pokračujeme ďalej. Ja som vám predchádzajúcom videu čítala prvý list Korinťanom 13 a teraz Skutky apoštolov 8.9, to som si teda náhodne vytáhla. Mám to svojima slovama, takže prosím vás, nesúďte mňa. No a teda jak som to ja pochopila celé. No, obrátenie Pavla 9.1. Saul sa vyhrážal veľkňazovi na pánových učeníkov a požiadal ho o listy do synagógy v Damasku. Bol na ceste a v blízkosti Damaska ho oslepilo nebeské svetlo. Padol na zem a počul hlas Pánov, že prečo ho prenasleduje. Oslepol, 3 dni nič nejedol, nepil. To už potom teda, áno. Ježiš mu povedal Saulovi, že aby išiel do Damaska a tam mu povedia, čo má robiť. Ananiáš bol v Damasku pánovým učeníkom a Saula mu poslal na uzdravenie. Dôvodom, proč ja vám natáčam teda tady toto video je, že ja som vlastne, ešte než som si prečítala tady tieto skutky apoštolu, som počula hlas vlastne na ďalší deň. Ja som to ešte nemala celé prečítané, nemala som to spracované takto, jak to mám v tej knihe svojej. A som počula hlas, jak mi pán Ježiš hovorí, že... Lebo ja som sa kedysi, možno tak pred rokem som sa modlila novénu k Duchu Svätému, rúženec, to neviem, jestli to poznáte, teda je to... ten rúženec pozostáva teda ze 7 častí, čiže 7-krát sa modlíme rúženec k Duchu Svätému a po dobu 9 dní. Je to veľmi náročné, ale stojí to za to. No a ja som sa modlila za dar uzdravovania. Takže tady priamo Ježiš nám hovorí, že není to nic výnimečného. My, kresťané, máme ten dar uzdravovať ľudí v mene Ježiša Krista. Takže my ho už máme. A ja som počula ten hlas, že jak môžeš vedieť, že som ti to už ešte nedal, keď si to ešte nevyskúšala. Takže pokračujeme ďalej, lebo je to veľmi zaujímavé, že takým spôsobom Pán Ježiš s nama komunikuje vlastne cez Sväté písmo. No, ideme ďalej, kde sme skončili. Hovorím mu, že ho nájde v Judášovom dome klačať a modliť sa. Ananiáš hovorí Pánovi, že vie, že Saul má splnomocnenie od veľkňazov zatýkať tých, čo vzývajú jeho meno. Pán ho posiela za ním a hovorí, že on je jeho vybraný nástroj, aby šíril svoje meno medzi pohanmi. Takže Pán Ježiš si vyberá nás, teda tých najväčších hriešnikov, na to, aby sme hlásali evanjelium. Tým vlastne, pretože každý človek, kedy sa už obráti, môže to byť jednotlivec, väčšinou to tak býva, že je jednotlivec a už si tak nerozumí s tými bezbožnými, ako skôr, áno, jak predtým. No a takovýmto ľuďom môže hlásať evanjelium. Aj keď nechcú počuť nic o Ježišovi, ale ich srdce načúva Sväté písmo. Slovo Boží. No, takže on si vybírá proste tých najväčších hriešníkov, aby hlásali evanjelium. Ktorých samozrejme obráti. Ukážem mu, čo vytrpí pre mňa. Áno, tomu akože Pán Ježiš hovorí tomu Saulovi. Teda tomu Ananiášovi. A vyšiel Ananiáš, vstúpil do domu, vložil na neho ruky a povedal: Saul, brat môj, poslal ma Pán Ježiš, ktorý sa ti zjavil, aby si znova videl a naplnil ťa Duchom Svätým. Pavol prichádza do Jeruzalema a chce sa pridať k učeníkom. Uzdravenie Eneáša 32. Peter navštívil zasvetených ľudí, ktorí žili v Lide.
Našiel tam Eneáša priputaného na lôžko. Povedal mu: Eneáš, Ježiš Kristus ťa uzdravuje. Vstaň a ustiel si posteľ. Hneď vstal. A posledné. Vzkriesenie Tabity. 36. V Jope žila učeníčka Tabita. Robila charitatívne skutky, ale v tom čase ochorela a zomrela. Peter prišiel a klakol si k mŕtvemu telu. Poslal všetkých preč. Povedal: Gazela, vstaň. Ona otvorila oči a posadila sa. Dal jej ruku a postavil ju. Takže čo z toho celého vyplýva je, že Pán Ježiš chce, aby my sme kladli ruky na chorých a uzdravovali ich v mene Ježiša Krista. Len treba mať silnú vieru.